čo dnes zažijete spolu s nami, je drsnejšie ako neoholená ženská noha, dokonca je to drsnejšie ako trojdňové chlapské strnisko. K2, Mount Everest, dokonca aj tamto ten kopec za vašimi humnami je nič v porovnaní s tým, čo zdoláme my dnes. Dnes to bude Mount Juventus. Naša expedícia sa volá Priaznivci nepriaznivého počasia a rozhodli sme sa v tento zimný studený deň, keď máme minus 40 až minus 45 stupňov, zdolať jeden z najvyšších vrchov Karlovej Vsi. Niektoré úseky, keď na nás padali laviny, neboli ľahké. Bežne to zdolávajú obyčajní ľudia, turisti, alebo vlastne ľudia, ktorí chodia tuto do plavárne. Cítiť tú silu charakteru v mojom pohľade a v mojom výzore. My sme to zdolali v tých extrémnych podmienkach, po kolenách, po rukách, s lanovačkou, čiže naozaj sme sa snažili vystúpiť v čo najrýchlejšom a najmožnejšom čase. Máme tu horskú službu, v prípade, že by bol problém a obrovský vetrisko, ako môžete vidieť. Straty sú samozrejme stále, ale bohužiaľ, no, je to taký typ športu, kde treba rátať s tým, že nie vždy všetci teda prídu na ten vrchol. Dixro, to je Štigro. Našli mne, vole, ja tu ležím. Vole, ja nevím. Južná stena bola extrémne náročná, pretože nebola prelezená predtým. Bolo to 8357 metrov. Nás zastihla finančná kríza v tom, že nemohli sme si dovoliť vyškrabať sa na Himalaj, tak sme si dali Monte Carlova Ves. お辞儀した富と名声それにまつわるいろいろないいことおかげさまでもそれは楽ではない調子のいい船旅でもない言うなれば挑戦だミスミス恥をさらすわけにはいかねえ勝ち進むさらずっとずっとずっとずっと
Nebolo to ľahké, ale s týmto geniálnym tímom, s touto expedíciou sme to dokázali. Prvýkrát v histórii Slovenska sme dobili jeden z najvyšších vrchov Karlovej Vsi, Mont Juventus. Február 19. 4 hodiny nad ránom. Vyvrcholil som na Juventuse. Ďakujem celej svojej rodine. Je to úžasný pocit. Ja som myslel, že tu bude vlek, som si zobral toto, ale... Je to moja práca. Donesla som ju na vrchol. Čo vás nezabije, to vás posilní. A navštívte www.priaznivci.org.